kde sa solnú pozrieť do budúcnosti cloudových riešení. V blízkej budúcnosti budú tie najlepšie cloudové riešenia postavené na princípoch nášho Open Sovereign Cloudu. Budú plne automatizované od hardwareu v datacentrách až po aplikačnú úroveň. Postavené budú na open source technológiách, aby ste nemuseli zbytočne platiť licenčné poplatky a neboli závislí na nich. Budú schopné garantovať suverenitu a bezpečnosť dát za každých okolností. Ak nemáte čas čakať na budúcnosť, tak sa môžete pridať k nášmu tímu v prítomnosti a tvoriť budúcnosť cloudov už dnes.